Dostala som ponuku. Do možné je všetko, vyskúšať si jednu novú aktivitu. Mám naozaj obavy. Polievky! Nechce sa mi ísť ani dontra, keď viem, čo ma tam čaká. Dobre, dojdem a hneď to tu zbúram všetko. Počkaj, to si robíš teraz srandu, alebo naozaj? Okuliare nemáš, hej, dobre. Kam ideme, Tony? Kam? Nechala som sa nahovoriť. Môžem si väz zlomiť. Proste, môžem sa zraniť. Prečo to robím? To, no na čo to bolo dobre? Potrebovala som toto odsúhlasiť a povedať áno, dobre, idem do toho. Dostala som ponuku. Do možné je všetko, vyskúšať si jednu novú aktivitu. Mám naozaj obavy, čo sa bude diať. Takže ideme do Incheby. O jednej sme došli domov, to je jedno, proste o 12:30 som sa dávala dokopy. Aký mladický život. Party. Že som sa odličovala a teraz o 12:30 sa odličíš, spíš pár hodín a zobudíš sa a hneď sa musíš zase naličiť. To je odporné. Prečo by takto niekto žil? Prečo by toto niekto dobrovoľne sám sebe robil? Tí dievčatá z Dubaja, prečo to robia? Neviem, a ešte v 40-kách teplotách, to je strašné. To by som v živote tak nedokázala žiť, že by som si dávala full glam make-up do takého tepla a každý deň od rana do večera. Full glam. Full glam. Full glam make-up. To je po dubajsky. Musela som si ešte raz vyžehliť vlasy, ty kokos, inak to bolo. Lebo však my sme tancovali jak diví, stal sa zo mňa baran a ráno to ešte bolo úplne pochuchmané. Musím sa vystreť. Vystri sa, Dáša, lebo strašne sa hrbím. Wow. Čo to je? A prečo? Zaujímavé. Dobrý deň, možno je všetko. Ďakujeme. A jak sa teraz dostanem tam? Či dá sa? Sme v Inchebe, dostali sme sa sem. Je to úspech, že sme tu. Nechce sa mi ísť ani dontra, keď viem, čo ma tam čaká. Na čo som to urobila toto? Na čo to bolo dobré? Za peniaze do kolena vrtať. Zadarmo! Zadarmo aj do kolena vrtať. Za dobrý content. Content. To je pre vás. Toto všetko Robíme robí... to pre vás. Táto Ja to pani, robím táto pre modelka vás. na videu, to robí iba pre vás. Vážte si to. Není to za peniaze. Dala som si leginy športové a teraz rozmýšľam, že či sa ja nezošmyknem odtiaľ. Že vlastne to možno nebol úplne najlepší nápad. A padá mi podprsenka, to ešte nejsem ani tam. Dobre, dojdem a hneď to tu zbúram všetko. To najprv vyzerá dosť zle a potom to urobím. Co sa tady deje? Stretching. Správa dňa. Niečo som počul iba po vysielačke a znelo to, že možno nepôjde pustiť vík. Že má vík. Máme nejaké technické problémy s víkom. Mamba Dáša tajne vypojila z elektriky. Nesieš zlé správy? Áno. Je to tak. Aký bol bík? Pán Božko ma naozaj chce zachrániť. Nič iné nevidím na tom. Akurát teraz neviem, čo mám robiť, lebo problém je, že pán, ktorý to má na starosti asi, si zobral kľúčik do Galanty omylom. Čiže musí sa otočiť a to je tak hodinka, že máme dojsť tak za hodinku a pol. Takže teraz ideme do Muzury. Ideme sa naobedovať teda. Ty by si nemala obedovať. Ja by som nemala jesť. Kúpila som si aj polievku, aby som si mohla dať. Tá sa dobre, ľahko sa vracia. To dúfame, že nie. A potom mám rezem v cestičku. A dáme ti mamut lepidlo na gače a prilepíš sa o bíka. A vyzlečeš sa, ty padneš dole a leginy ostanú tam. Holáriť. Polievky. Jinx. Nestíhame, mali sme veľa času a zrazu nestíhame. Ja som chcel začať trošku skôr vyrážať, ale Daška povedala, že nie. Je, že máme čas a zrazu bolo z toho, že vlastne nestíhame a už nám volali, že kde sme. Že je to nastavené a teda my tam nie sme. Ja chcem zelenú, teraz budem na každej červenej stáť. Takže ešte aj meškám, ešte som v strese, šblnká mi v bruchu, neviem, čo to má znamenať, neviem, čo to bude na tom bíkovi. Celý štáb kvôli tebe teraz čaká, že nemôžu urobiť prestavbu. Neboj sa, to zvládneš, bude to v poriadku, zvládneš to, si silná. Prečo ti neverím? Si silná žena. Prečo ti neverím?
Predstavím si, že padne za pecínom. Si aj zo. Všetko je možné, po druhé. Kokos, idem sem, aby sme mohli čím skôr tam ísť, lebo už vidím, jak ma Pepe zabije. Počkaj, to si robíš teraz srandu, alebo naozaj? To pič, ty si strašný. Chápeš, ešte ma dojde vystrašiť? Ty si hrozný. Budeš odpovedať na otázky, hej? Teraz normálne to, čo sa tam áno, ale pýta, povedal mi, že si môžem rozbiť hlavu. Nie, že rozbiť, že to môže boliť. Teraz sme to skúsili, nič to není. Okuliare nemáš, hej, dobre? Mám, niečo nemám. To ešte nám bude dobré. Dobre. Už začiatok je skvelý. Nedrž sa toho krkolovne, hej, proste keď ťa to hodí, tak sa pustí a ono ťa to odhodí. Boli? Počkaj, že nevydržím dlho, poďme. A Darko, hovor. Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Dobre sa mám. Vymenujeme aspoň 2 trpaslíkov z rozprávky z Neurieka a 7 trpaslíkov. Kyblík, Hundroš. Aspoň 7. 2 si povedal. Dobre, chcete odpovedať, okiaľ sa páči. Koho liečí geriater? Koho, čo? Liečí geriater. Geriater nikoho neličí, však au, to sú starí ľudia. Geriater liečí starý ľudí. Dobre, správna odpoveď. No. Dobre, okej. Koľko zubov má ktoré disciplíny najkrátko mužského nesúboka? Ja neviem, šéf. Ako znie krstená postaví Tomáša Maštalíra v seriáli Pán profesor? Ja neviem. Roman. Dobre, nie, Samo. Samo si to padlo. Ako znie krstená, pardon, ako sa volá pes, ktorý sa ako prvý dostal na obežnú dráhu? Lajka. Dobre, správna odpoveď. Doplň vetu. Ako by hrách? Do stenu som hádala. Vítaj, všetko je možné. Je to náročné. Počúvaj, mám okamžite poď vyviesť. Takže Peter Majstri, ja Som nepadol na to. Peter Majstri má funkciu robiť čo zle v tejto krásnej pohode. ročník si maturoval. Ja nepamätám, myslím, že 1980. Nevedel si ho. Ako sa volá? Opa! To som sa pustil raz. Ono to nie náročné. Toto teraz nepoviem do posilky aspoň 2 týždne, lebo som si odpalila, že všetko sa cítim ruky, nohy, telo, hlavu. Takže stále to zaujím. Poč to, že som že si láhnu, nevadí to. Prvýkrát, že to bolo? Áno, prvýkrát. Vždy som len tak závislý, lebo pozerala na ľudí, čo si to mohli vyskúšať a rozmýšľala, že ako by som to asi zvládla. No, nezvládla. Prežila som. Som síce mokrá, úplne spotená, dodžubaná, roztrasená, ruky sa mi trasú, nohy sa mi trasú, celé telo sa mi trasú, som unavená. A prežila som. A nedogrcala som sa. To je pozitívne. No teče mi, normálne, reálne mi teče z hlavy, z čela. Extrémne som spotená ešte stále. Čiže si začala cvičiť trochu v posledných dňoch. Inak ale chvála, ja si neviem predstaviť, že keby necvičím, že čo by to bolo. Však to by bolo strašné. To ja by som okamžite spadla, ešte by som ani nezačali točiť a už by som bola na zemi. Toto keby robím denne pol hodinu, tak ja som v takej kondícii, taká chudá, úžasná. Tak ja ťa budem trénovať, keď bude malý v škôlke. Dobre. Môžeš jazdiť. Idem sa najesť konečne, ten obed, ktorý som si kúpila. Dojesť, ja idem dojesť. A ideme niečo popracovať. Majte sa krásne zatiaľ. Píšte básne.